Vráťme sa ku kultúre. 16-ročná klaviristka Bibiana Miškolciová vystúpila v Mestskom kultúrnom stredisku v rámci Fóra mladých talentov. Okrem hry na klavír sa venuje i hre na orgán. Vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska sa predstavila mladá talentovaná klaviristka Bibiana Miškolciová. 16-ročná rodáčka z Alekšiniec patrí do radu nastupujúcej generácie slovenských koncertných umelcov. Hre na klavíri sa začala venovať ako 7-ročná. O 2 roky neskôr si vyskúšala aj hru na orgáne. Začala som študovať na základnej umeleckej škole Jozefa Rosinského v Nitre u pani učiteľky Jany Brazdilovej. Neskôr som prešla k pani učiteľke Márii Hroncovej. No a momentálne študujem vlastne na konzervatóriu Jana Levoslava Belu v Banskej Bystrici u pána profesora Aleša Solárika. Ešte okrem toho vlastne navštevujem aj hodiny spevu. Koncertuje doma i v zahraničí. V Novom meste nad Váhom mala svoju premiéru v rámci Fóra mladých talentov. Na dnešný večer som si pripravila celovečerný program. Hrám skladby od Franca Lista, Frederika Chopina, ďalej aj nejaké argentínske tance od Alberta Ginastera a taktiež jednu skladbu od Johanna Sebastiana Bacha. Má za sebou niekoľko súťažných úspechov, ktoré získala nielen na Slovensku, ale i na medzinárodných podujatiach. Spomenula by som napríklad absolútne víťazstvo na Schneiderovej Trnave v roku 2011 alebo na Detskom interpretačnom festivale v Banskej Bystrici. No a z medzinárodných súťaží je to prvé miesto na súťaži Davorin Jenko v Belehrade z roku 2012. V roku 2014 som sa vybrala do Paríža, tam som vlastne získala v štvoručnej hre prvé miesto a zároveň sme sa stali s kolegyňou absolútnymi víťazkami. V súčasnosti sa mladá klaviristka pripravuje na 6. ročník medzinárodnej súťaže Piano Talents, ktorá sa bude konať v júni v talianskom Miláne. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.